Ja som sa rozhodol, že dnes budem hrať s tebou. Naozaj? Hej, proti ním. Proti nám. Radka, vy ste Radmila. Ja som Radka. Tak nám ešte povedzte, čo robíte a môžete ísť domov. Je to muž zo Slovenska herec? Mm. A je to šport? Áno. Nič nepotrebuje? Nie. Nič, iba sám seba. Príde a ide. Vážne? Aj sa neprezlieka? Ja. A je to skôr také letnoidné? Áno. Takže aj v sandálkach by sa dalo. Aj v sandálkach. Nejaká atletika? Taký patrí do kategórie atletiky. Inkognito. Pondelok o 20:40 na Jojke.